Ste tehotná a bojíte sa, že zjete niečo, čo pre vás alebo babetko nie je v tomto období vhodné? Poďme si teda spolu povedať, ktorým potravinám by ste sa mali vyhnúť a prečo. Začneme napríklad potravinami ako sú mäso, ryby a vajíčka. Toto všetko môžete jesť iba vtedy, ak je to dôkladne teplne upravené. Teda sushi, tetarak a podobné lakocinky si radšej nedávajte, nesie to so sebou vysoké riziko listeriózy a salmonely, ktoré sú nebezpečné ako pre vás, tak aj pre vaše babetko. Ďalej si dávajte pozor na nepasterizované mlieko a syry. Nie sú teda vhodné ani plesňové syry, ako je napríklad camembert, gorgonzola, niva, ale aj také domáce syry, ako je ovčí a kozí syr, ak sú z nepasterizovaného mlieka. Ďalšia zložka sú ryby s vysokým obsahom ortuti, napríklad žralok, makrela, ale aj tuniak, ak je vo väčšom množstve. Radšej si teda doprajte iné druhy, napríklad pstruh, losos, no a podobne. Ak máte rada vnútornosti, treba dávať pozor na množstvo, ktoré zjete kvôli vitamínu A, pretože ten, ak príjmete vo veľkom množstve, je toxický a opäť nepriaznivo vplyvá na vývoj plodu. Pozor napríklad aj na ovocie a zeleninu, ak nie je dobre umytá, kvôli baktériám a parazitom, ktoré môžu ohroziť váš plod, sú dosť nebezpečné. Takisto neodporúčam veľmi slané a vysoko spracované potraviny. Soľ zadržiava vodu v tele a môžu nastať opuchy, no a potom sú tu sladkosti, ako už iste viete, zbytočne navyšujú kalorický príjem a robia šarapatu v črevách. Toto boli hlavné zložky a moje tipy, na ktoré odporúčam, aby ste si dávali pozor. Inak sa snažte svoj tanier vyskladať vždy pestro, farebne a to tak, aby vám a vášmu babetku nič nechybalo. Ak máte otázky ohľadne vašej situácie, napíšte do komentára slovo baby a ja sa vám ozvem, či vám viem konkrétne pomôcť. Prípadne mi rovno napíšte správu a porozprávame sa osobne. V každom prípade si toto video uložte a ideálne, ak ho ešte aj prepošlete svojej kamoške, ktoré sa práve v období tehotenstva môže hodiť. Ahojte!